Dobrý deň dámy a páni, moje meno je Alex Koníček a práve teraz sledujete recenziu na Five Nights at Freddy's, 5 nocí u Freddyho, z pohľadu fanúšika. Prečo zdôrazňujem, že z pohľadu fanúšika? Ako iste viete, tak názory fanúšika a nezainteresovaného diváka sa dosť líšia. A no, pri tomto filme a hlavne feedbackoch je to dosť cítiť. A práve preto, ak ste človek, ktorý z jednej strany počuje, že aké je to úžasné a skvelé a z druhej, že aké je to strašné a strata peňazí a neviete a ešte stále váhate, či teda ísť do toho kina a pozrieť si Five Nights at Freddy's, toto video je presne pre vás. Five Nights at Freddy's nie je horor. Dobre, je to také, no ako máte rodinnú drámu a rodinnú komédiu, tak je to taký rodinný horor. Preto ak čakáte film, pri ktorom sa budete riadne ľakať, a tak ako hra aj film bude postavený na jumpscaroch, nie. Toto tam nenájdete. Nájdete tam ale za to nádherne vykreslené postavy do detailov. Vzťahy medzi postavami sú taktiež úžasné a preto s ľahkosťou viem povedať, že sa v sále dosť možno prichytíte pri tom, ako sa bojíte o malú Abby či Mikea. Záleží vám na tých postavách a to je za mňa veľmi dôležitá vec, najmä ak sa jedná o horor. A taktiež to platí aj opačne, ako v prípade môjho brata, ktorý sedel vedľa mňa a keď zabili jednu postavu, ktorá sa správala fakt hnusne, tak som len s tými počul yes, zaslúžila si to sviňa. Keď už je reč o tom zabíjaní, vo filme nájdete aj veľmi pekné scény tohto typu. Ale je tu ďalší problém, ku ktorému sa dostávam, a to je celková atmosféra. Nebola až tak strašidelná. Našiel som tam pár vecí, ktoré by som urobil inak. A áno, teraz si poviete, sakra Alex, čo ty o tom hovoríš, ako čo ty o tom môžeš vedieť. Tak chcem len dodať, že v takýchto veciach sa pohybujem, chcem byť herec, režisér, pravidelne dabujem aj hrám a od budúceho roku spúšťam plejadu mojich vlastných filmov. Ale áno, to mi tiež nedáva žiadne privilégium na to, aby som na to takto kydal. Takže chcem len zdôrazniť, že je to čiste môj názor. Toto, aj celé toto video. A názory sú rôzne. Tak ako ľudia. Čo je samozrejme dobré. No dobré, späť k videu. Ja som si to užil. Už len to nadšenie, ktoré ma sprevádzalo do sály, keď ešte film ani nezačal. Film bol plný easter eggov, vtipných či strašidelných momentov. S príbehom sa podľa mňa popasovali tiež veľmi dobré. A áno, je pravda, že pár vecí nie je presne takých ako v originálnom príbehu, ale aj tak zostali dosť verní predlohe. Taktiež postavy a hĺbka či dôvody ich konania sú jasné a pekne znázornené, ako napríklad v prípade Williama Aftona. Aj keď predsa sa tam nájde vec, kedy by sa dalo všetko vyriešiť skôr, keby si to postavy proste navzájom povedali. No, teraz sa dostanem k jednej veci, ktorá sa dosť rieši a to moment filmu, kedy veľa ľudí odišlo a už sa nevrátilo. Nie, to sa nestalo. Ide o to, že animatronici v tejto scéne stratili to, čo ich robí tak strašidelnými. A pre veľa ľudí to je divné, nepochopiteľné, hrozné. Ale ja som sa nad tým len tak pozastavil a vlastne si uvedomil, ako aj film plynul ďalej a takže že mi to vlastne vôbec neprekáže. Že to bolo fajn. Takže, ako verdikt by som to zhodnotil takto. Ak ste fanúšik, film Five Nights at Freddy's si užijete. Je pre vás. No ak nie, nepohybujete sa v tom svete a nemáte to nejak naštudované, proste vás to nezaujíma, tak no, dovolil by som si tvrdiť, že väčšina z toho nebude úplne nadšená. Takže tak. Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne za to, že ste to dopozerali až sem do konca. Budem rád za hociakú podporu, ak sa vám takéto videá páčia, takéto niečo netradičné som vyskúšal a chceli by ste to pravidelne zaviesť na tento kanál, tak budem len rád, pretože mňa to baví. A áno, dámy a páni, tí, ktorí ste ešte nevideli, tak si môžete pozrieť na tomto kanále aj takú menšiu šialenosť, čo sa týka Five Nights at Freddy's, a to je
parody trailer na tomto kanáli. Nahrávka, ktorú si idete vypočuť, sú predošlé dojmy zamestnancov na vašej pozícii, ktorí sa pre vás podelili o svoje dojmy. Smrdí to tu po houbnech, chcankách a blitkách, vole, připadám si tu jak v pavilonu opec, čeče. Pane Bože, jsem posraný jak za ušima. Takže hore si kliknite, tu, myslím, že tuto je, alebo niekde tam. No, Alex v budúcnosti bude vedieť. Takže tak, ďakujem veľmi pekne a no, my sa vidíme pri ďalšom videu. Pam, pam, param, pam, pam, param, param.